Čaute, zdravím vás, to som ja, Laci Strajk. Srdečne vás pozdravujem. Určite si pozrite tento rozhovor, lebo v ňom sa dozviete, prečo o mne hovoria, že som legenda a ako som sa stal tým, kým som. V štrajku nepracujú. Čo však robí Laci Strajk? Že ľudia ako vzácni sú, ako samozrejme pozerajú svet ináč, ako sú okolo nich. Toto, keď sa dostane von, toto bude virál jak prasatý kokos. Narodil som sa 9. apríla 74. Ja som vyrastal v Handlovej. Z toho roku, čo som vám povedal, tak asi tušíte, že som ešte dieťa socializmu. Nesťažujem si ale, teda nemyslím na ten socializmus, ale na to detstvo. Naši nám dali v podstate to, čo dokázali a mohli. Nemal som pocit, že by mi niečo nejak veľmi chýbalo. Preto tam bol kopec kamarátov, chodili sme veľa po lesoch okolitých a mali sme všelijaké šialené nápady, že na bicykloch cez tunely, vlakové a takéto veci. To bol vtedy taký trend. Teraz si to vôbec neviem predstaviť, že moje deti by niečo takéto robili. Nemali sme džíny, lebo nebolo v skade. Tak si pamätám, že prvé džíny som mal asi, keď som bol siedmak. JZD Slušovice, kde mama išla na nejaký zájazd a táďal mi donesla prvé džíny, čo boli asi najškerejšie džíny, aké som v živote videl. Aké boli, tak také donesla, lebo vtedy to bolo tak a som ich nosil normálne tak dlho, že som z nich až vyrástol, že teraz to tak vôbec nemám. Chvíľu som chcel byť aj smetiar, lebo sa vozia na aute, potom že kozmonaut, tiež akože úplne takéto, akože úlety som mal. Chvíľku dokonca hrozilo, že budem fungovať v bani, v Handlovej, lebo otec tam bol a v tej dobe, keď ja som vlastne došiel do takého, že som bol taký maturant, tak tej roboty moc nebolo v tom regióne. Nakoniec sa to podarilo tak, že som vyštudoval zubného technika a robil som tú profesiu pár rokov v žiari nad Hronom. Som robil všetko možné. V Nemecku som robil na stavbách, sme lešenia stávali, robil som klasicky na stavbách, robil som v baroch, robil som všetko možné, fakt. Akože roboty sa nebojím, ale tým, že som ako dieťa vysnívanú nemal, tak ani jedna z nich nebola tá moja vysnívaná. Až v podstate, keď som si založil živnosť a začal som podnikať v tom tanci, tak vtedy som pochopil, čo je to šťastie. Chápeš? Ja som bol schopný aj s frajerkou sa rozísť, keď mi nedala priestor na tréning. Takže to je vec, ktorá je so mňou tak nejak úzko spätá. Neviem prestať robiť proste aj teraz, keď mám už 50 rokov. Ľudia sa ma pýtajú, že dokedy ešte, ja vravím, že ja vôbec neviem. Ja sa cítim dobre, proste mladých na tréningu zatiaľ akože relatívne ubehám. My nevieme, že kde je limit v tomto, lebo ten hip-hop je taký relatívne mladý, ale máme tu 60-tníkov, ktorí úplne, že sú podľa mňa brutálni. Tí rodičia boli s tým celkom OK, kamoši takisto. Tá Handlova sa stala na nejaký čas takou mekou hip-hopu a breakinu, lebo sme tam organizovali akcie, na ktoré chodili fakt, že ľudia zo zahraničia, tisíce breakerov, teraz toľko breakerov na Slovensku vôbec nemáme, čo je veľká škoda. Pre nás to bolo veľmi prirodzené, ale pre ľudí to mohlo byť trošku rozpačité, lebo keď prichádza niečo, čo je trochu nové, tak z toho možno, že ľudia majú strach a my sme nosili široké nohavice, čo sa dovtedy nenosilo. Šiltovky, ja som ešte z takej generácie v podstate, že vtedy ani šiltovky neboli. Že mne kamoš donesol šiltovku z Ameriky a mal som ju proste ako jeden z veľmi mála proste mladých ľudí. Že to keď som si dal na party, sme išli že na diskotéku, som si dal šiltovku, tak to sa kúkali, že čo som to, že skade to mám a tieto veci. Prielom toho, keď ten hip-hop začal byť takým mainstreamom a tej súčasnosti, tak to nejak trvalo nejaký čas. Boli akcie, kedy my sme chodili bežne z Handlovej do Košíc na party, lebo inde nebola akcia. Hej, že dajme tomu, bola vo februári u nás, potom bola v máji v Košiciach, potom bola v júli vo Vrbovom a my sme takto chodili a tých ľudí bolo dokopy, ja neviem, X a všetci sme sa stretli raz v Košiciach, potom sme boli v Handlovej, potom sme boli vo Vrbovom a je to strašne vidieť, že kto to postavil, to číslo, a že či to číslo tanečné je len tak nalepené na tú hudbu, aby to proste nejak ladilo rytmicky. Ale hudba nemá len rytmiku, hudba má oveľa viacej smerov, ktoré nám dávajú informáciu a ten človek, keď to dobre postaví, keď to dobre vymyslí, tak to sedí jak ryť na šerbel. A toto je frajerina
A my sa snažíme dostať ako keby tomu vnímaniu tej hudby a tomu nášmu prejavu týmto spôsobom, lebo je to pre nás podstatné. Ja neviem, či takto znela otázka na začiatku, ale celkom si uletel. Aspoň máte čo postrihať, vieš. Ale ste aj vystichli, asi to neviem. Pochopili ste to? OK, cool. Strieden z akadémii v podstate som založil, myslím, že v roku 2003. Založil som to tak, že my sme boli pár rokov predtým v Barcelone breakovať, kde som breakoval s Quasit, tanečnou skupinou. V podstate ja už som bol po základnej vojenskej službe a chlapci museli všetci narukovať. Takže celá tá banda, ktorá úplne že v Barcelone chytala komerčné joby, hrali sme v reklamách a kade tade a vystupovali fakt, že v dobrých kluboch. Chlapci išli na Slovensko, ja som tam sám nemohol zostať, tak som prišiel a zrazu som ostal úplne sám v podstate. Prišiel som do Bratislavy pracovať a robil som tu normálne niekde na stavbe. Prvá robota, akože som sa chcel chytiť, tak som robil na stavbe, bial som u kamoša, nejakú izbu som mal prenajatú a na začiatku to po tej Barcelone. A fungoval som takto a jak som raz vyšiel z roboty, tak som videl vylepený leták na zastávke, kde bola informácia o nejakej tanečnej škole, Petržalke, Moving Studio sa to volalo. Tak som si zobral číslo a prišiel som do toho Moving Studia v podstate, kde sedel Jano Gonščak, kamarát v podstate už teraz, ja som ho nepoznal v tej dobe. A hovorím mu, že či nemá nejakú robotu, že mám takéto skúsenosti zo zahraničia, toto a hentam a tam sme boli reprezentovať Battle of Deer a tam sme vyhrali Eastern Europe a tam sme vyhrali neviem čo a potom toto sme robili v Barcelone a on tu tak tu sedel a počúval a že to nejak výhodno, on ma nevidel tancovať, a normálne prišiel do sály, kde aktuálne bežal nejaký tréning hip-hopu, kde teraz nechcem nikoho uraziť, ale asi to nemalo moc úroveň, boli tam asi traja ľudia a tréner, hej, a on potom sa mi to tak akože spätne, nejak som si to upratal, že on ten kurz v podstate mal voľný. Tak on ma v momente zobral a hovorí, že začínaš, ja neviem, bol piatok, že v útorok začínaš, budeš mať útorky, štvrtky a tak ďalej. A ja som začal akože sám robiť aj promo na ten kurz po Bratislavi, letáke, toto, tak jednoducho. A to bol február a v podstate z tých troch ľudí, kým bol jún, sa stalo, že 70, čo je teda dosť veľký náraz na to, že je stred sezóny, sa tak šírilo medzi mladými, že to je kvalitné, že to je dobré, že takéto tu nemáme a tak ďalej. A im sa to strašne páčilo. V lete prišlo to rozhodovanie, že či idem na vlastnú pesť to skúsiť, aj keď som nikdy v živote nepodnikal, alebo či budem pokračovať u ňoho. Ja som aj vďačný za ten začiatok, čo tam proste som u ňoho absolvoval, ale jednoducho som cítil, že to chcem risknúť sám. Tak som proste v tej dobe mal už Aničku, frajerku, moju manželku súčasnú. A sme sa tak radili, že čo si myslíš, že dám to nejak? No tak akože, ale jasné, že nejako to dáme. A v podstate nejak som to začal robiť a tá značka, ja som nemyslel, že to toľko vydrží. Akože fakt. A je to úžasné proste. Tá škola je plná, tie deti tam chodia radi a nielen deti, ale aj dospeláci v podstate. Je to, ja som veľmi šťastný v podstate v tomto ohľade. Na základnej vojenskej službe som slúžil ako, moja funkcia bola veliteľ mostného tanku. Ono není to nič príjemné, keď máte, ja neviem, že 18 rokov. Všetky ten život, že ten party vibe a tie veci, čo sa dejú a zrazu musíte nastúpiť. A poviem úprimne, že mi to prospelo v niektorých ohľadoch, lebo som bol taký, že bujarý, mladý muž a v podstate tam nejakým spôsobom som trošku pochopil aj, že čo je nejaká lojalita, ako sa prekonávať, lebo niektoré veci tam boli naozaj veľmi ťažké a tak ďalej a toto ma celkovo tak akože som tak zmúžnil, si myslím. Trvalo to rok v podstate a potom, keď to skončilo, tak som sa zaradil normálne do systému. To je tak, no, že človek to nejak, keď to má nariadené, tak to dá. Robil som rozhovor minule na jednej strednej škole, kde som povedal, že by to bolo dobre, lenže my na to nemáme peniaze a všetci, hlavne chlapci, v tej sále normálne, že lenže by sme mali byť akože nejakým spôsobom pripravení na rôzne veci. Tieto veci, ako keby tieto zložky sú dobré aj na to, aby tie takéto veci pomáhali občanom, spoluobčanom nejakým spôsobom eliminovať, aby ten štát fungoval. Ale cez to všetko musím povedať, že vojna je zlá. Že nemám rád násilie, že vôbec si to nejdem. Sklamala ťa táto odpoveď? Nie, práve, že je dobré. Myslíš?
Čísla budú, čo? Ja som toho istého názoru. Naozaj? Tam sa dejú akože rôzne veci, ktoré na tej vojne, my sme mali akože mazackú vojnu, že není to veľmi príjemné, že tam po večeroch bitky a trhajú na tebe pyžamo a proste robia ti zlobu a hádžu ťa z postele dole, keď spíš. Takže taká mazacká vojna bola vtedy. Ja myslím, že teraz by to tak už nebolo. Teraz je to iné. A ani by to tak nemalo byť, ja si myslím, lebo tam je to úplne o iných veciach. Tam je to o mindsete, o fyzickej nejakej príprave, o nejakých takých základných veciach. Nemyslím si, že by to malo trvať rok alebo niečo. Mohlo by to byť podstatne kratšie, ale je dobre byť pripravený proste na rôzne udalosti, čo sa môžu udiať. Čaute, ja som Laci Strajk a uvádzam svoje druhé tanečné DVD Škola tanca. Ja som vydal 3 DVDčka, všetky 3 boli v podstate multiplatinové, že to bol veľmi úspešný takže počin. V tej dobe tie DVDčka to bol nosič, ak teraz chalani vydávajú CDčka, tak dokopy sa ich predalo, ja neviem, 20 000. A je to, že dosť dobré číslo a v podstate to boli, že double, že boli ešte drahšie ako ostatné, lebo tam bolo CD a DVD a na tých CDčkách boli mixy od rôznych kamarátov DJov z Anglicka, z Kade, tade Víč tam mal nejaké veci a na tom DVDčku bol nejaký dokument alebo tanečná škola. A zaujímavé na tom je, že prvé DVDčko bol taký dokument, že cesta tanečníka, dobre, super, pecka. Druhý bol taký počin, že som si zavolal kamarátov už v tej dobe, to bolo, ja neviem, či to bolo, že 2008 alebo 2009, neviem presne. A tam bol, že Crazy Legs, Rocksteady Crew, New York, Nicky, čo vyhrala Juste Debu z Paríža, obrovskú súťaž hip-hopov, bol tam Kalif, čo je proste z New Yorku houseový skvelý tanečník B-Boy Mouse, čo proste breakoval na BC One asi na prvom ročníku a bol úplný že killer. Každý tam robil lekciu. Tak jak teraz máš tutoriály všade, tak vtedy to bolo hentak na DVDčku spravené, ale od takých fakt, že bombardérov. Že my sme ich tu mali a sme to nahrali. Bolo to predabované a malo to obrovský úspech. A tretí počin, ten poviem nároveň, že ten sa mi páčil najmenej, to je, že Strikeman. A to bol taký model, že spravíme také, že pre deti školu a že budeme robiť proste také DVDčko pre deti, kde budú choreografie, že nejakým spôsobom ich budeme nalakávať na tanec. A ja som normálne vymyslel, že takéto oblečko budeš mať a tak. A trošku to bolo také, ako keby taký tanečný Miro Jaroš. Teraz to nič proti Mirovi, ja mám Mira rád. Ale ja som to vydal. A z toho môjho hip-hopového gangsterského srdca proste, keď vyšlo toto, bolo to úspešné, super, tak už sme tak akože išli na prvé výstupky a vrem, no a ten obleček ja si nedám a hento ne. A už som tak akože uberal z toho a zrazu sa stalo, dali sme turné a zrazu prišla Stanka, manažerka a hovorí, že počúvaj, máme dopyt, že z firmy chcú šovku, že alež hodinovú. A my sme dovtedy chodili tak, že sme robili len choreografie, vieš, že 5 minút, 10 minút vybavené a vrajím, že dobre, že spravíme to. Tak sme vymysleli taký program, ktorý dodneska hráme a to má, že fakt, ja neviem, 1000 repríz, možno aj viac. Hodinový program, kde tancujeme, kde ja to moderujem, je tam, a od nás sú tam kopec vecí, ale pracujeme veľa aj s ľuďmi a je to veľmi, veľmi príjemné, úspešné a toto funguje, to je vlastne Strikeman Show. Prepadli ma v Barcelone, keď som išiel zo silvestrovskej party, kde som všetci išli domov a ja som tam ostal breakovať s extrémom, s takým typkom. Potom už akože stačilo, ja neviem, nejakej 4. ráno, tak som išiel domov a v nejakej uličke ma tam schmatli nejakí proste chalani a podkrky odzadu a hodili ma na zem a šklbali ma. Mysleli si, že mám peňaženku, lebo som mal takú tú kľúčenku a tak to chytili a to trhali a roztrhli mi gate od hora až dole. Ja som vtedy som sa zlakol, lebo tam normálne, že nožiky začali vyťahovať a takéto ťahy. Tak vtedy som že zdrhol. Normálne, že som ušiel. A dobehol som domov a úplne taký akože domontovaný z toho celého a som si lahol do postele a zrazu nám niekto búchal na dvere. A ja úplne, že preboha, že čo to je a to došla, to som nevedel, že kto, ale úplne som sa ešte strašne bál, vtedy si pamätám a to došla kamošová frajerka, rozbitá, lebo išla z novoročnej party, ja neviem, o 5, tak to presne tak vyšlo, takže to je jedna taká vec. Potom super pocit bol v zahraničí, keď sme vyhrali silnú tanečnú súťaž v Poľsku s Quasitom. To sme sa strašne tešili, lebo to bolo veľmi náročné, tam bolo proste 8 štátov a veľmi silné skupiny. Taký veľmi silný impuls sme vtedy dostali všetci a sme začali akoby ešte viacej trénovať. Čo boli také ako keby momenty, kedy som mal pocit, že to je
že som sekundu pred nejakým vyhorením alebo nejakou mozgovou porážkou, ale neviem čím, že bolo to tak strašne veľa, lebo vieš, keď si zoberieš, že tá škola je tu 21 rokov, v roku 2003 sa založili, v podstate ona ako keby založil som ju ja. A v podstate táto to Manička stále hreší, že prečo hovoríš v množnom čísle, že to si ty urobil, ale ja mám s tým trochu problém, ale v podstate sa stalo to, že tá škola išla, hej, nejak, boli DVDčka, a teraz od roku, ja neviem, vymyslím si, že 2007 alebo 2006, to bolo tak, že bolo, ja neviem, ja som mal, že 3 voľné víkendy za rok, a to trvalo 12 rokov, 15 alebo koľko, že masaker, proste masaker. To proste víkend čo víkend ideš, jazdíš šovky robíš, cez týždeň učíš a v podstate do toho máš všelijaké projekty so všelijakými rapermi, klipy, to nekedy ti volajú, že vieš, ego ti zavolá o tretej, že nemôžeš o siedmej. Akože to tak niekedy je. A v podstate toto všetko, tie tlaky, ako keby to ti dáva, to sa nazbiera. Vieš, a potom prišli momenty, kedy naozaj som mal pocit, že sa neviem ani vykoktať, že vieš, ale naučil som sa vďaka práve tomu pocitu, že som to všimol, že sa tam deje, že musím si to strážiť a musím si dopriať aj od ich pred seba, lebo keď sa zrelaxujem, tak všetko ide ešte lepšie, mám pocit. Ešte vládzem, tak akože nemám s tým problém, tak akože ich odučím, všetko je to v pohode a minulý rok bol taký, že veľmi ťažký v tomto, ale dali sme to s prehľadom a tie deti, taký zážitok z minulého roku, si tak pamätám, že taký typek tam bol, že Adam, a ja mu hovorím, že ale prosím ťa, že však toto ťa hoci kto dokáže naučiť nejaký základný krok v tej skupine, tam všetci tréneri to vedia, vieš. A on mi povedal, že áno, ale že ty si môj vzor. A úplne ma zabil. A ja som nevedel, čo mám na tom povedať. Tak som rovno išiel do sály a som ich to učil. Takže ono to je super. Ale mám výborných trénerov a tanečníkov a teším sa z toho, že to tak nejakým spôsobom ide. Tí, čo sú v štrajku, nepracujú. Čo však robí Laci Strajk? Laci Strajk by mal prambať podobne podľa toho. To som bol raz v relácii aj múdry z chyby, ako hosť, a to robil Junior a Marcel, tam boli, myslím, hej. Tá relácia začína tým, že idú do mesta a pýtajú sa ľudí, že a čo si myslíte, ja neviem, a ja som bol hosť, že o Laci Strajkovi a to, ale bol tam som niečo, Jaro Becker nebol tam a tak ďalej, tak na toho dali nejakú hlášku, to si stále milia, že Monika Hilmerová, že je moja žena a že Anči je jeho žena. Ľudia to nejak, akože niektorí si to popletú. Tak si jemu dali niečo s týmto klasicky. Viete, ktorá Monika je členkou Slovenského národného divadla? Má za manžela známeho slovenského tanečníka a jej priezvisko sa začína podobne, ako sa po anglicky povie kopec? Hill? A ktorá to je Monika? Však vidíte? A 3 roky v base, že je na nič. Ak tá Monika sa volá ako? Hillová. Takže keď sa Monika volá Hillová, ako ste povedali, ako sa volá jej manžel? Terence Hill. Lacimu Strajkom by som odporúčil len to, na základe toho, že ľudia ako vzácni sú, ako samozrejme pozerajú svet ináč, ako sú okolo nich. A na mňa vytiahli toto. A ja som v tej sekunde, ak som to videl, si povedal, že toto, keď sa dostane von, takže toto bude virál jak prasatý kokos, že toto preleze všade. Bavil som sa aj ja na tom, samozrejme, keď som to počul. A mal som jednu chvíľu, som mal také, že som chcel aj pána vyhľadať. Že by som za ním išiel, lebo máme taký teraz DJ-ský projekt, že projekt Countdown, kde púšťame videá. A je to také odpočítavanie od roku 1970 až po súčasnosť a idú videá, klipy a sú tam zdravice, pozdravy, hlúposti a je to veľká zábava a ľudia to strašne majú radi a som si hovoril, že ty vole, že henten keby tam niečo mi povedal, vieš, že nejak to uviedol, alebo vieš, že to je strašná sranda, ale potom som si povedal, že by som to cítil, aké by, že ho chcem použiť na niečo, neviem ti to vysvetliť, že mal som pocit, že je to trošku cez, že bolo by to vtipné a fungovalo by to veľmi, ale nie som si úplne istý, že či by to bolo správne proste. Hej, chápem. A z toho, čo on tam hovoril, či si z toho niečo nevysekám? Možno, že hej. Alebo z toho, čo on vravil, že niečo si do života použil,
tam kámo, tam sa nedá nič použiť do života, lebo však to je jedno cez druhé a v podstate ani neviem, že o čom to celé je vlastne. Vieš, takže tak, ale o mne, no. A viete, kto je Laci Strajk? Že je to populárny človek taký, že by vedel populárne vedieť tomu robiť, že by mohol vymedzujnosti takých prispôsobených ľudí. Keď to pán sleduje, tak by som mu chcel odkázať, že mu veľmi pekne ďakujem za všetky tie porozumenia a že nám to obidvom proste pomohlo, si myslím, že to video. A vôbec mi ani na sekundu nenapadlo, že by mi to mohlo poškodiť meno, alebo niečo, to všetci vidíme, že to je sranda. A ja to dokonca niekedy hrávam, keď začínam hrať DJ-ský set, že si pustím iba MP3, mám z toho vyťahnuť, že kúsok z toho a ľudia sa na to zasmejú, ale to je pri tých klasických setoch, ale je to úplne OK. Celkom si to sadlo tak v živote s mojou ženou, že Anči nemá problém stať skôr, a ja mám veľký problém stať skôr. V podstate vstávam tak okolo 10. Preto som aj sem dneska išiel až na 11. Som vás o to veľmi pekne prosil. A to je ten dôvod, lebo proste si to môžem akože dovoliť. Anči vlastne deti záveze, ale neznamená to, že by som menej pracoval alebo niečo podobné. Jednoducho mám to tak navnímané a moje telo je také, že to tak potrebuje. Neviem prečo. Že keď stanem skoro, tak som aj rozbitý úplne že celý deň. Keď robím v lete tábory a musím stávať skôr, lebo proste chodím po Slovensku a riešim veci, tak dokážem sa prepnúť, trvá mi to 4-5 týždňov. Akurát sa prepnem a končia tábory, takže od toho idem na dovolenku, tak už zase som vo svojom, vieš, že môžem spať do 10. Ale ja si myslím, že to je preto, lebo veľa učím popoludný tanec. Veľa. Tie tréningy sú všetky po obede. A teraz keď skončíš tréning, ja neviem, o 9, o pol 10 a dojdeš domov takýto, lebo si dotancoval úplne bomby s pokročilou skupinou, ktorí proste potrebujú zaťažiť a ty, ja idem s nimi. Nesedím na stoličke a makám s nimi. Tak dojdem domov taký akože rozbehnutý, nafíčaný, tak to ti chvíľu trvá, kým ty, vieš, to sa nedá, že dám si sprchu a lahnem si. To nejde. To znamená, že ja prídem domov, vtedy sa nejakým spôsobom vykľudním, zrelaxujem, mám taký balkón. Je to čudné, vieš čo. My máme taký byt, že máme aj terasu, ale máme dole, že balkón. A mne tam Anči dala takú stoličku a ja proste na ten balkón, keď si sadnem, tak to je taká zašivareň, že som tak ako keby, že zabral, to taký som tam schovaný. A ja si ti tam sadnem, otvorím si tam pivko, večer, a počúvam hudbu a vtedy mne ti takto naskakujú veci. Keď sa hodím do kľudu, vieš, že úplne, že všetko, že tie najlepšie veci ma napadli tam. A je to zvláštny spot, pre mňa veľmi magický, to už aj decka sa rehocú zo skupiny, skriú, keď prídem a začneme čo, ne, že čo si sedel na balkóne, vrajme, že hej. Do budúcna určite tanečnú robiť, tábory by sme chceli rozšíriť možno, že nejakým spôsobom. To sme veľmi vďační, že to Slovensko to takto bere, že nás tak pekne prijímajú všade, ďakujeme. A tanečná škola, teraz chystáme, bude veľký projekt v decembri, IMT Smile robí Exotika na veľké koncerty v Bratislave a v Košiciach, tak tam budeme pripravovať, už sme začali pripravovať choreografie. Neviem, všeličo sa chystá, ten projekt Countdown, s tým máme nejaké hrania, tak na to sa veľmi teším, to je ten video DJ set, kde sa odpočítavajú tie tracky, to je veľmi úspešné. No a uvidíme, akože robíme veci a v pohode. Ono tak vyskakuje veľakrát na poslednú chvíľku, že čo nás čaká. Uh-huh. A ešte to taká vec, že prečo Laci Strajk? To preto, lebo keď som bol mladší, tak som bol dosť taký akože vybušný. Taký, že aj v tých betloch ja som si nikdy nenehal nejak brnkať po nose alebo čo a bol som naozaj taký, že proste keď bol niekto drzý, tak som bol zvyčajne aj ten drzejší, možno že aj ja v tom, keď som bol taký mladší. Že som, ale nemyslím, že v živote, myslím v tom tanci, že som strašne mal pocit, že si musím obhájiť to svoje, ale najtvrdšie to býva v cyfroch, to sú kruhy také, ktoré sa dejú, keď skončí battle aj party. A v podstate tam tí ľudia sa stretnú a sa postavia okolo seba a hrá hudba a tancuje sa 3 hodiny.
Vieš, battle máš minúta, minúta. A teraz keď si na tej party, a tam už akože niekto si aj drinčíky, da niekedy je to party vibe, že sranda, a niekedy to je fakt, že ostré. A ty to nemusíš tak presne menovať, že kto je tam tvoj oponent, alebo proti komu ideš, alebo čo. Ty ideš tak trochu proti všetkým, tam práve sa buduje akýby najväčší rešpekt, že tí ľudia, čo tam stoja, že nie je ich veľa, dajme tomu, ale niekedy ich aj dosť, ale v podstate, že oni to strašne vedia rozšíriť, že sa to v tej komunite hneď tak povie, že ten tam toto robil a niekto to nahrá, to postne, a to sú také real veci, čo strašne fungujú. Pretože ja som bol taký akože prúdší, tak Tomáš mi dal tú prezivku, lebo sme boli v Barcelone už a boli sme kdesi v takom parku a on tam, že ty ešte nemáš dobre, že Laci, to je také toto, a že kopol do takej krabičky a tam bolo, že Lucky Strike, a že ty budeš Lucky Strike, a ja som začal rehotať a všetci a ma tak začali volať, a mi to jednoducho prischlo. Lebo že to ti sedí k povahe, no, tak to je fantastické, ale že, vieš, no, ale prischlo, tak vidíš.